Televízia Joj uvádza v hlavných úlohách v slovenskom znení Michaela Čobejová, Peter Sklár, Katarína Kryžanová, Martin Zatovič, Olga Solárová, Jan Mistrík, Emanuel Hasson, v mexickom seriáli Skrytá vášeň. No das explicaciones, encima me condenas, sin escuchar razones, si terminar conmigo ya lo venías pensando, déjame estar contigo, aunque no esté a tu lado. Si me dejas, no me olvides, por favor, nunca me olvides. Tú sabes cuánto te quiero, que desde siempre te quise. Si me dejas, no me olvides, por favor, nunca me olvides. Me voy a quitar de en medio, ¿qué más quieres? ¿Qué más pides? Diabol zabil oboch! Viem, ako sa cítiť. Rád tam s vami pôjdem. Lenže teraz to žiaľ nie je možné. O 6:00 slúžim omšu. Odpočíňte si chvíľku. A hneď potom, ako omša skončí, vás tam odveziem. Oče, je to Vary tak ďaleko, že nedôjdem pešo? Nie, rozhodne nie. Ale rád by som šiel s vami. Tak vám aspoň ukážem, kde to je, trafíte ľahko. Poďte som. Koho to sem čerti nesú? Idem. Kto? Ale. Milé prekvapenie. Ako sa máš? Povedala som ti, aby si neobťažoval. To nie je obťažovanie. Dobre vieš, že ma nemôžeš nechať. Odtiaľ to vám to ukážu. Aha, mám kľúč. Demetrio! Bežím ti povedať, že... Ale tuším, že... Už to vieš od dôstojného pána. Áno, žiaľ, cítil som to ako povinnosť. Je to bolestné. Áno, pane. Oče, povedzte mi, kadiaľ mám ísť. Isté, že... vidíte tie domy? Tamto na úpeti hory? Tie, čo sú nad sebou? Áno. Až tam dôjdete, obíďte ich. Vyjdete na vrchol hory a tam uvidíte Ricardov dom. Taký starý, polozrúcaný. Vďaka, oče, ideme tam. Som veľmi rád, že nejdete sám. Prepáčte, zabudol som, toto je... Profesor Aguirre. Profesor Aguirre, Ricardov priateľ. Veľmi ma teší. Pablo Williams, k vašim službám. Pôjdeme, aby sme tam boli pred zodmením. Ďakujem vám. Ďakujem. Po omši prídem za vami. No tak poď, mladý. Pochop konečne. Nemôžem. Musím náš vzťah ukončiť, nehodí sa mi. Nemôžeš ma nechať. Prečo len musel zomrieť? Taký mladý, plný síl. Vedel, že za ním prídeš. Mal v úmysle oženiť sa, chcel byť šťastný. Práve preto, že sa chcel ženiť. Že si chcel zobrať takú... Nie. Čo to vravíš? Nie. Profesor Aguirre, prosím vás. Už nič nehovorte. Nie je mi dobré. Naozaj mi nie je dobré. No dobre, máš pravdu. Vážne ma to mrzí. Prepáč mi. Ale keď aj pre mňa je to veľmi... A ja som mal Ricarda rád. Prepáč mi. Dôstojný pán,
Dôstojný pán. Áno, Ten chlap, čo prišiel, to je nový patrón? áno, Aha. A šiel tam? áno. Ale teraz ho nechaj na pokoji. Nie, aby si ho otravovala. Ale veď tam mám svoju posteľ a svoje veci. Okrem toho, Don Ricardo mi zaplatil na rok dopredu. Aha, kúpila som si za to šaty. A topánky. Nie sú pekné? Áno, áno, veľmi pekné, naozaj. A viete, dôstojný pán? Už stačilo. Na reči nie je čas. Teraz treba ísť na omšu. Počuješ? Bež. Počuj, Zlatko. Máš veľa roboty? Venuj mi chvíľku, musím s tebou hovoriť. Čo sa deje? Dovolil si Veronike zahrať predstavenie na Juanovom večierku? Áno, prečo? Ja s tým nesúhlasím. A čo je na tom zlé? Podľa mňa sa to Juanovi bude páčiť. A vieš, čo budú hrať? A veď je to jedno. Akože jedno. Neuvedomuješ si, čo za priateľom má Veronika? Sú šialení, blázniví. Miláčik, sú to dobré deti. Všetci majú radi divadlo. Je to Pánu Bohu za chrbtom. Nechápem, ako tu mohol Ricardo žiť. Dobre, že máš kľúč. Vieš čo, Zlato? Rozmýšľal som o tom a povedal som si, že ti dám pokoj. To vážne. Áno, lebo ak ti nedám pokoj, tak nebudeš môcť urobiť to, čo máš v pláne. Fajn, že to chápeš. Bolo nám spolu veľmi dobré, ale je koniec. Tak som to nemyslel. A ako? Celkom jednoducho. Obalamutíš tvojho slávneho bratranca, vydáš sa za ňoho a budeme spolu spávať, kedy len budeš chcieť. Aby sa aj mne ušiel kúsok torty, nie? Nie. Prečo? Pretože, ak budem jeho žena, budem sa musieť správať slušne. Nepôjde to. Pochop. Ricarda si obrala o všetko, čo mal. Prečo by si nemohla ošklbať aj tohto? Ricarda som nemala rada. A tohto máš radšej ako mňa. Myslíš si, že s tým zazobaným panákom zažiješ to, čo so mnou? Si vedľa. Myslíš si, že nad teba nie? Že si najlepší? Že bez teba, hádam, nemôžem žiť? To si myslíš? Počuj, Virginia. Z tohto kšeftu budeme mať osoch obaja, alebo ani jeden. Mám pocit, že som ti to už povedal, nie? Dôstojný pán. A čo ak budú niečo potrebovať? Nechaj ho, aby bol aspoň dnes večer so svojím priateľom. Bez cudzích ľudí. Veď on ti povie, až bude niečo potrebovať. A myslíte, že zostane? Neviem. A teba je do toho čo? Lebo aby tam hore nezostal sám, niekto tam s ním musí byť. Ja nič neviem, Jadíra, naozaj. Mne nič nepovedal. Nechaj ho, nech v sebe spracuje tú hroznú správu. Pochop to. Teraz nie si vítaná. Dôstojný pane, a vy tam idete? Áno, sľúbil som. Pôjdem s vami. Virginia! Ty si ma ale vystrašil. Čo je s tebou? Ale trápim sa. Čo si som zbabrala? Čo také? Povedala som tete Sáre, že Veronika zahrá na tvojej oslave nejaké predstavenie. Predstavenie. Á, bože, ani ty o tom nevieš. Nič neviem. Odkiaľ by som mal? Je to logické, nie? A vieš, čo ti chce zahrať? Zrejme divadelnú hru. Ako si na to prišiel? Sledoval som ju. Aha. Dobrý deň. Dobrý.
Hej, Môžem? Dobrý deň. Ste Ricardov príbuzný. Zrejme ten brat, na ktorého čakal. áno. Videla som vás prísť. Som jeho najbližšia susedka. Bývam v tom dome, tam, v tom dome v strede cesty. Išli ste okolo. Volám sa Irma. Som manželka doktora Mogela. No a? Otec Pablo o nás povedal niečo zlé? Nie. Zoznámil som sa s vašim mužom v krčme. To je všetko. Prepáčte mu, keď si vypije, je neznesiteľný. A Ricardová smrť ho veľmi zobrala. Viete, môj manžel sa cíti byť istým spôsobom vinný. Akože vinný? Vinný z Ricardovú smrť. Nie, nemyslíte si, že on ho hádam zabil, to nie.